Vítajte na Sahare. Poďte s nami na nezabudnutelnú expedíciu do srdca najväčšej piesočnej púšte na svete. Sme Maťo a Naďka a nachádzame sa na juhu Alžírska, neďaleko hraníc s Líbyou a Nigerom. Nasledujúce dni strávime spoločnosti miestnych Tuarégov v hlbokej púšti, stovky kilometrov od najbližšej civilizácie a ďaleko za hranicou komfortu. Tu sú stopy šakala, ktorý nám v noci zavíjal pri stane. So sprievodcom Brahimom preskúmame nekonečné piesočné duny, odhalíme skryté oázy a ponoríme sa do tajomstiev púšte. Idris, majster kuchyne, nám dodá energiu na cestu, zatiaľ čo mechanik Mustafa sa postará o naše Hiluxy a pripraví nám čerstvý čaj na uhasenie smedu. Priatelia Šliman a Reda sa postarajú, aby sme si užili každý jeden moment. V prvej časti nášho púštneho výletu sme nabalili korby aut a dorazili do nádhernej Tinmerzugy v parku Tadra Druž. Druhá časť našej cesty nás zavedie k dunám Mulnaga. Po 5 dňoch opustíme Tadrart a vydáme sa späť do Džanet. Tak poďme na to. Ešte včera som vravel, že tu není taká zima a dneska to už neplatí. Túto noc bola riadna zima. Čakám na prvé ranné lúče, nech ma trošku rozmrazia. Voilà. Tu sú stopy šakala, ktorý nám v noci zavíjal pri stane. Zaujímalo by ma, aké zviera išlo tadiaľto. Brahim nám tvrdí, že jedovaté hady a škorpióny cez zimu spia, no neviem, či mu máme veriť. Opúšťame Tinmerzugu a mierime do oblasti Mulnaga. Cestou navštívime ďalší z púštnych kaňonov. Každý deň v púšti sa nesie v rovnakom rytme. Ráno pobalíme stany, naraňajkujeme sa a vydáme sa na cestu. Zastavíme na viacerých miestach a na obed sa stretávame s Idrisom a Mustafom. Odýchneme si a pokračujeme ďalej. Križujeme nekonečné pláne, z ktorých sa tyčia mohutné pieskovcové skaly. Najznámejším skalným útvarom v celom parku je katedrála Temesguida. Pri katedrále stretávame ďalšie skupiny turistov. Niektorí dokonca cestujú na ťavách. Je tu plno aut a medzi nimi aj zaujímavé kúsky. Mali sme tu aj starú Toyotu z roku 1986. Šliman bol nadšený, pretože nie je veľa aut je starších ako jeho. A toto je náš dnešný cieľ. Mulnaga, v preklade ťavia cesta, je oblasť pomenovaná po skalách v tvare odpočívajúcej ťavy. Svoj bivak si dnes rozložíme pod žltými dunami. Jeden západ slnka na dune nikdy nestačí, a tak si to dnes dáme znova. Tieto pieskové duny začínajú v Nigeri, pretínajú Alžírsko a pokračujú až ďalej do Líbie. Kempujeme zatiaľ 3 dni a dnes v noci sa mi snívalo o tom, že sa sprchujem, takže doslova snívam o sprche, ale potom na západ slnka vyjdeme na takúto nádhernú pieskovú dunu a ani tá sprcha mi toľko nechýba.
Vraciame sa späť k nášmu táborisku. Sprcha nás samozrejme nečaká ani dnes, no čaká nás Idris, s ktorým si pripravíme tradičný tuaregský pokrm. Základom je čerstvý chlieb. Idris ho napečie trošku netradične, v piesku. Z múky, vody a soli vymiesi cesto, ktoré zahrabe do piesku a pahreby. Po 40 minútach je chlieb hotový. Zostáva ho už len očistiť. Následne chlieb spoločne natrháme na maličké kúsky, veľkosťou asi ako halušky. Tie rozmiešame v polievke a spolu si na tejto výnimočnej večeri skvele pochutíme. Merci. Chutí to veľmi dobre a som rada, že som videla, ako to vzniká, lebo na pohľad to vyzerá horšie, ako to chutí. Začína náš posledný deň v Tadrarte. Tieto scenérie by sme mohli obdivovať do nekonečna, no čakajú nás ďalšie dobrodružstvá v regióne Džanet. Tak na tomto kameni sa dokonca zachovali fosílie rastlín a rôznych zvierat. Po 4 dňoch je toto naša posledná zastávka v Národnom parku Tadrat. V dobrej nálade sme sem vstupovali a v dobrej nálade Tadrat aj opúšťame. Kokos, dobre sme si pospali pod týmto stromom, poobedná siesta za nami. Ideme ďalej. Let's go! Naša jazda však netrvá dlho. Náš kuchynský voz dostal defekt. Našťastie nesie so sebou hneď 2 rezervy, takže vymeníme koleso a ideme ďalej. Dneska sa nám to nejako kazí, len 15 minút po Mustafovom defekte sme narazili na odstavené auto, ktorému nefunguje palivové čerpadlo, tak mu to naši borci pomáhajú opraviť. V tejto púšti sa naozaj nemusíte báť, že keď sa vám niečo pokazí, tak tu zostanete a zomriete, pretože všetci Tuaregovia držia spolu a za 5 minút je tu už hádam 10 aut a opravujú. Stačí jedno pokazené auto, ako je zrazu v púšti rušno. Auto opravené, môžeme ísť. Z Tadratu sme sa vrátili 140 km severne do mesta Džanet, odkiaľ budeme pokračovať ďalej do parku Ihrir. Tak keď už sme po 5 dňoch späť v meste, ideme do reštaurácie a dáme si pokrm majnama, čo je ovčie mäso pripravené špeciálnym spôsobom, ktorý robia iba v Afrike.
V meste sa dlho neohrejeme. Doplňujeme zásoby a opäť mizneme v nekonečnej piesočnej krajine. Dokončili sme južný okruh cez púšť a ideme na sever do časti Ihrir. Nasledujúcich zo pár dní strávime v severnej časti národného parku Tasilid Nažer. Tá púšť vlastne nie je až také úplne monotónne miesto. Skaly sú napríklad v tejto časti trošku iné a hlavne piesok sa zmenil. Už nie je červený, ale biely. Alžírčanov sme naučili základné slovenské slovo ťava. Kto by to bol povedal, že tráviť čas v púšti je taký relax. Nedá sa tu vlastne nič robiť. Celý deň sa iba vezieme s našim sprievodcom, o jedlo sa stará kuchár a my pozeráme iba z okna, fotíme, točíme, rozmýšľame. Signál tu nie je, takže telefón je tu na nič, ale za to tu môžete robiť veci, ktoré by ste ani nečakali, napríklad trasovať zvieratá v piesku alebo sa učiť základy arabčiny. Blíži sa finále našej saharskej expedície. V nasledujúcej časti navštívime oázy Ihrir a Esendilén, kde nájdeme zeleň uprostred vyprahnutej krajiny. Na jednu noc vymeníme stany za skromný domček bez podlahy, no so strechou z listov. Možno sa nám tam podarí aj osprchovať sa. Zostáva nám stará overená metóda kúpky. Tak sa nezabudnite prihlásiť na odber nášho YouTube kanála, aby ste to nezmeškali. Čau!